každý športový výkon okrem toho fyzického má v svojom nejakom podtóne aj takú nejakú energetickú a duchovnú stopu. Navrhol som Slovenskému futbalovému zväzu, že spravíme akúsi podporu našim chlapcom pred majstrovstvami Európy. Mal taký dobrý nápad, že tým našim futbalistom, keďže s nimi spolupracuje a aj im pomáha, tak niečo podarovať. Sme sa zhodli na tom, že im urobíme anielika, aby im ten anielik v podstate dodal tej duchovnej síly a trošku toho šťastia. Niečo prekrásne je to, tak verím, že určite bude na takom mieste, aby v styku s nimi boli veľa ľudí, ktorí majú radi futbal a pomáhajú futbalu. Aj on prispeje k tomu, aby sme na majstrovstvách Európy boli úspešní. Chlapci, držíme